Dobrý deň, vážené dámy a vážení páni, vítam vás na tlačovej konferencii Koalície PES a Spolu, na ktorej vám naši experti na vzdelávanie Juraj Hybš a Vladimír Šucha povedia o ďalšej kauze SNS, kde uteklo 37 miliónov eur na vedu. Pán Hybš, máte slovo. Dobrý deň, my sme už takto vlastne pred Vianočnými sviatkami informovali o dvoch projektoch. Naši koaliční lídri hovorili o možnosti uzavretia nevýhodnej zmluvy na kúp budovy pre Národné dátové centrum. Po našej informácii sa našťastie aj vďaka tejto medializácii podarilo túto zmluvu zastaviť. Rovnako takto tu pred Vianocami stáli, kde sme hovorili o dvoch projektoch, ktoré mali byť cez ministerstvo školstva financované, a to bol projekt Finančná gramotnosť a Škola bez nenávisti, kde na tento projekt upozornila Európska komisia, že je vysoko problematický. A našťastie aj vďaka tomu, že sme o tomto projekte verejne hovorili, tak sa ho podarilo aspoň na teraz zastaviť a peniaze neboli odsúhlasené. Žiaľ Bohu, tá šnúra projektov, ktoré sa podarilo zastaviť, ktoré boli nekvalitné, sa prerušila, pretože pred Vianocami ministerstvo školstva pod vedením pani Lubiovej využilo ten predvianočný zhon a podpísalo zmluvu pre Centrum vedecko-technických informácií v sume 37 miliónov. Tento projekt má názov taký vznešený Podpora národného systému pre popularizáciu výskumu a vývoja. My sme si dovolili takto aj vizuálne napísať takých 7 zásadných krokov, kde sú v tom projekte problémy, a môžeme si vlastne postupne prejsť, kam tieto peniaze majú ísť, a našou snahou je podľa možností tento projekt zastaviť a ukázať, že tuto sú problémy, ako sa tie peniaze dajú premrhať. Projekt, ktorý je na 37 miliónov, ministerstvu školstva reálne stačí, ak tento projekt má 9 strán. 9 strán veľmi všeobecného obsahu, všeobecných strán stačí na to, aby ministerstvo bez súťaže, lebo je to národný projekt, odkleplo tejto inštitúcii takúto vysokú sumu, kde sa zároveň tvrdí ako dôvod, že nadväzuje na predchádzajúce projekty z roku 2013. Na týchto 9 stranách není ani raz ale spomenuté, v čom nadväzuje na predchádzajúce projekty, aké sú tam nejaké prepojenia a na čom to vlastne stavia. Ak chcete získať na ministerstve školstva 37 miliónov, tak stačí, ak píšete niečo, čo je veľmi všeobecne a veľmi ťažko kontrolovateľné. My v tom projekte reálne nevieme pomenovať jasné výstupy a jasný prínos, čo to má mať pre výskum a vývoj. O tej sume, o ktorej sa bavíme, sme si vedeli predstaviť, tých 37 miliónov, to je tretina ročného rozpočtu Slovenskej akadémie vied, takže bavíme sa o vcelku teda veľkej sume. A aby sme si možno na takom konkrétnom príklade pomenovali, ako je tento projekt odfláknutý tým, že je písaný všeobecne, nevieme si povedať, aké má kontrolovateľné výstupy, v čom je jeho prínos, tak sú tam také naozaj zaujímavosti, ktoré píšeme tuto v bode 4. Máte tam položku rozpočet, kde predkladateľ projektu potrebuje na stavbu budovy v Nitre 11 miliónov eur. A toto je celá vlastne položka, ktorá viacej není definovaná. Ale je zaujímavé, že na túto budovu, ktorá ešte není postavená, je vyčíslená presná suma 124 209,33 eur na stráženie. Zopakujem, je to presne na cen vyčíslené, koľko bude stať stráženie budovy, ale suma 11 miliónov není pomenovaná, ako s touto sumou sa bude pri tej budove nakladať. Rovnako si treba všimnúť ako ďalšie problematické veci v rozpočte, a to je napríklad, že jeden kus notebooku so softverom bude stať 3,500 eur. Takýchto vecí máme v projekte niekoľko a dôležité je povedať, že opäť sa jedná o premrhanú príležitosť, ako sa dajú naozaj efektívne, transparentne a férovo využívať eurofondy. Pod vedením ministerstva školstva pani Lubiovej
Je to vlastne len snaha, aby sa peniaze len vyčerpali, je v podstate jedno, na čo idú. A ja by som chcel zdôrazniť za nás, za koalíciu PS spolu, že my nie sme, a táto tlačová konferencia nie je proti popularizácii vedy, my to máme v programe veľmi jasne uvedené a my chceme popularizáciu vedy podporovať, ale proti čomu sme? Sme proti netransparentnosti a neefektívnosti vynakladania verejných finančných prostriedkov. A týchto 37 miliónov, ako Juraj Hybš povedal, na 9 stranách frázy bez jediných nejakých indikátorov, podľa ktorých budeme my vedieť, že keď tento projekt sa skončí, že bol naozaj úspešný. Jednoducho nemôžeme minúť z verejných zdrojov 37 miliónov a potom iba vieme, že sme tie peniaze minuli, ale nevieme, či sme dosiahli nejaký cieľ, nejaký merateľný impact. Čiže toto sú dôvody, pre ktoré sme sa rozhodli, že sa obrátime na Európsku komisiu, aby Európska komisia posúdila, či tento projekt je adekvátny 37 miliónom, aby sa nám o 2, o 3, o 4 roky nestalo, podobne ako sa to stalo s tými ovcami od pána Čaploviča, ten projekt, ktorý všetci veľmi dobre poznáte, na chov oviec, ktoré sme museli zo štátneho rozpočtu potom Európskej komisii preplatiť. Čiže chceme sa tomu vyhnúť, aby o pár rokov niekto ďalší nemusel tieto peniaze vracať z rozpočtu štátneho rozpočtu Slovenskej republiky, preto sa chceme obrátiť na Európsku komisiu, aby posúdila, či tento projekt, ako je napísaný, ako je zverejnený, ako bol tesne pred Vianocami zverejnený, je adekvátny. To je prvá veľmi dôležitá vec. Druhá veľmi dôležitá vec je, že ten projekt sa odvoláva a porovnáva svoj nejaký zámer so zámermi národných centier pre popularizáciu vedy vo viacerých krajinách. Je tam spomenuté Dánsko, je tam spomenuté Belgicko, je tam spomenuté Francúzsko. A keď si zoberieme Belgicko je dvakrát taká veľká krajina, ako je Slovensko a im stačí jedno takéto národné centrum. Na Slovensku jedno už bolo vybudované v predchádzajúcom období a teraz chceme budovať ďalšie 3. Čiže na polovičnom Slovensku chceme budovať 4 takéto centra. Povedzte mi, prečo chceme takýmto spôsobom tie peniaze rozfrckať, miesto toho, aby sme vybudovali jedno kvalitné centrum, ktoré bude môcť byť využívané v rámci celého Slovenska. Čiže toto je príklad neefektívneho vynakladania finančných prostriedkov a netransparentného vynakladania finančných prostriedkov. Čo by sme chceli ale zdôrazniť, keď tak odstúpime o jeden krok a pozrieme sa, ako celé toto obdobie, ako ten celý obnos peňazí, ktoré ministerstvo školstva má na výskum a vývoj, je riadený, ako je implementovaný, tak je to jedna katastrofa. A tu treba povedať, že my sme už v podstate stratili 106 miliónov eur. 106 miliónov eur pre výskum a vývoj, ktorý nutne na Slovensku potrebujeme, lebo veda na Slovensku je na úplnom spodku všetkých rebríčkov. Stratilo a vrátili sme do Bruselu 106 miliónov. To je rovnako, ako keby sme ich vysypali do Dunaja z mosta. Tieto peniaze už nikdy sa k nám nevrátia, tieto peniaze už nikdy mať nebudeme. A v minulom roku, v roku 2019, bolo v ohrození ďalších 190 miliónov. Čiže 106 sme stratili, 190 sme mohli stratiť do konca minulého roku. Takže sa urobil ten trik s tým, že sa spojili dva operačné programy. Operačný program pre výskum s operačným programom pre výstavbu cestnej infraštruktúry. Čo teda samozrejme nie je žiadna logika, prečo by malo byť dokopy cestná infraštruktúra a výskum a vývoj. Ale to bol len trik kvôli tomu, aby tam, kde bolo lepšie čerpanie v tom operačnom programe pre cesty, tak keď sa to spočíta, tak sme tie peniaze nestratili. Takže len takýmto administratívnym trikom sa nám podarilo, aby sme tie peniaze nedočerpali. No my si myslíme, že toto je úplná katastrofa. Veda, vývoj, inovácie sú najdôležitejšie rozvojové motory Slovenska. Potrebujeme ich úplne nevyhnutne, aby sme vytvárali nové pracovné miesta, ktoré nám už v dnes a v najbližších rokoch bude ukrajovať a bude odoberať automatizácia. A my vlastne tieto peniaze takýmto spôsobom premrhávame. Takže o tomto je tá tlačová konferencia. Toto by sme veľmi radi, aby sa zastavilo, aby aj ďalšie projekty, ktoré sú pripravované, boli schvaľované tak, aby tie projekty prinášali úžitok pre Slovensko, pre túto krajinu. Ďakujem pekne.
Ďakujem pekne, druhý priestor na vaše otázky. Ak žiadne nie sú, tak vám ďakujem, že ste prišli a želám ešte pekný deň.